Prajeme si krásny deň. Máme 12. januára, najkrajší deň nášho života. Tak ako, milí moji, ako sa vám kráča novým územím? Skúmame, že? Kam sme sa to dostali? A možno sa ti stalo, že si sa dnes ráno zobudila a povedala si si, že fú, včera to bolo také ľahučké, včera to bola v takej ľahkosti, v takej hravosti. Také uvoľnenie. A dnes? Fúha, to čo má byť? No dnes máme energiu 12. Aby som mala voľné ruky a mohla šibrinkovať, tak si to tu zase takto položím. A energia 12, to je energia veselca, obesenca, ktorý visí dolu hlavou, obzerá sa, čo sa to deje a má pocit, že sa nejak nevie pohnúť. To je taká energia zastavenia. Vykročili sme do nového územia, ukázala sa nám nová krajina, tak sme sa rozhliadli a teraz sme zastali, že fú, a ktorým smerom sa mám vydať. Tak toto je dnešná energia. A účelom je otočiť tú situáciu. Otočiť toho veselca, obesenca, po slovensky správne, otočiť, aby dokázal vidieť veci z nadhľadu. Aby dokázal vidieť novými očami. Dvanástka v kartách orakula života Dievčat slnka v srdci sa volá nové videnie. Budeme obzerať tú novú krajinu, to nové územie z rôznych uhlov pohľadu a rozhodneme sa teda, že kam vykročíme. Dvanástka, ktorú máme v dare, je zároveň trojka. 1 plus 2 je 3. To je ženská energia. Viete, čo ženy najradšej robia? Klebetia, nie? Okrem iného. Takže dnes aj kávičkový deň. Kód dňa je 3, 3, 6. Šestku máme v kľúči. Spojenie. Láska, krása, harmónia. Čiže darom sme dostali nové videnie a komunikáciu, aby sme sa cez spojenie a lásku preštrikovali k otočeniu situácie, k plodnosti, k plnosti. Preložené do praktickej reči. Komunikuj. Komunikuj. Komunikuj s kýmkoľvek potrebuješ a akýmkoľvek spôsobom. Rozprávaj aj o veciach a hlavne o veciach, ktoré ťa naozaj trápia. Komunikuj zo srdca. Nešpekuluj, nemanipuluj, nehraj nejaké politické hry, vykašli sa na masky. Komunikuj to, čo skutočne cítiš a ako to skutočne máš. A ak si sám družina, sama družina a nemáš s kým komunikovať, zober si papier, pero a háč na papier svoje vnútorné rozhovory. Budeš veľmi prekvapený, prekvapená, čo zistíš a čo ti ten rozhovor prinesie. No a pokiaľ máte dneska možnosť, je piatoček, pokiaľ máte možnosť ísť niekde do spoločnosti, tak hurá na to, alebo stretnúť sa s rodinou. Dneska nám tá spoločnosť bude svedčiť a urobí nám veľmi dobre, vyživí nás. Ja idem dnes na koncert a ďakujem ti, Janka, za pozvanie. Moja najlepšia svadka ma pozvala na koncert Ríša Millera, tak sa teším. Budeme spievať po schodoch. No a v školičke dnes celá karta dňa je čisté paparazzi okienko, pretože dnes tam máte pomerne hlboký až intimný príbeh toho, ako som prišla k mandátu učiť predmet, vesmírny predmet, hojnosť. O tých mojich najväčších pádoch a kotrmelcoch. A ako sa pretočili, na to najväčšie požehnanie. Tak, v školičke. Vidíme sa tam alebo niekde inde. Krásny deň. Užívajme.